Mechanická, tu máme ako z fanatu. A asi sa pýtať, prečo je to takéto... Ako, je to kvôli tomu, že proste tam padajú také akože airdropy menšie, z ktorých máte docela dobrý loot, ako. Dostanete z toho jednu random zbraň, môže to byť legendárne hoci čo. Najčastejšie padá modrá taktikálka a granátomet zlatý. To je asi najčastejšie, čo som ja mal asi. A teraz skúšam, či ide natáčať na PlayStation, pretože naozaj mi to nešlo. A toto video bude trošku prestrihané, takže tak.